Ja si spomínam, kedysi, keď som bol dieťa, tak sa vymýšľali také, že ako sa to povie po poľsky. A samozrejme, to boli akože fóry. A jednom sa mi teraz vynorilo z pamäti, že ako sa povie, keď je kríženec medzi Ježkom a Užovkou. Kaktus pochodový. No, boli aj podprsenky, už neviem, ako to bolo, ale... Ešte, že si bol dieťa, alebo inak by si nemal o čom hovoriť.